Nakoľko v komunistickej strane Slovenska je mladých ľudí stále viac a viac, vystúpi ďalší mladý komunista, a to člen predsedníctva UEKSS, súdruh Martin Hulič. Vážení Košičania, súdružky a súdruhovia, 17. november je už u nás tradične určitou príležitosťou na vyhodnotenie, respektíve na zhodnotenie vývoja našej spoločnosti. Čiže čo máme nového? Máme novelu zákonníka práce, ktorý zrujnoval aké také práva, ktoré pracujúci mali. Padla aj naša nepopulárna pravicová vláda, lenže asi každému je jasné, že či bude pri moci ten alebo onen, situácia obyčajných ľudí, teda nemám na mysli Matoviča, sa radikálne nezmení. Zatiaľ čo vo všetkých oblastiach spoločenského života zaznamenávame marazmus a úpadok, tak politickým stranám sa mimoriadne darí. Veď aj v týchto dňoch zbierajú petície a podpisy na založenie 2 ďalších politických subjektov. Čiže ku korytu sa chce dostať už v podstate každý. Taktiež v týchto dňoch môžeme na televíznych obrazovkách vidieť archívne zábery z novembra 89 a počúvať naše celebrity a rýchlo kvasených politológov, ako sa odpadu toho nehumanného socializmu máme dobre, ako nám nič nechýba. Samozrejme nemôžu chýbať ani protagonisti tzv. Nežnej revolúcie. Tí sa spomínajú na dávno zašlé časy, keď sa hrali na tribúnou ľudu a vykrikovali, že za 15 rokov budeme na úrovni Rakúska. Realitu vidíme. Od tej chvíle však prešlo už 22 rokov a to zmienené Rakúsko je stále v nedohľadne. Novembrové emócie veľmi rýchlo pominuli a mnoho občanov si začalo uvedomovať, že tie revolučné heslá boli fakt len heslá a že sa nám nežije lepšie, ale naopak horšie. Podľa nedávneho prieskumu verejnej mienky sa takmer polovici obyvateľom Slovenska životné podmienky po roku 1989 zhoršili. Lenže túto obrovskú masu ľudí nepočujeme na námestiach, televíziách, nečítame ich názory v tlači. Zo všetkých smerov sa do našich uší neustále dostávajú všelijaké chválospevy o súčasnom vraj demokratickom systéme a taktiež nezmieriteľná kritika všetkého, čo má len trochu niečo spoločné s bývalým režimom. Je to preto, lebo v roku 1989 začala vznikať budúca nedotknuteľná aristokracia. Treba povedať áno aj z bývalých členov komunistickej strany. Tá aristokracia, ktorá dnes vlastní všetky masovo-telekomunikačné prostriedky, banky, no proste všetko. Je logické, že tieto osoby nezaujímajú problémy obyčajných ľudí, v zhodnom poli majú seba a zaujímy hodných 10 000. Hlavne mladí ľudia a médiám osobnostiam uverili, automaticky prevzali ich slovník. Obdobie socializmu je pre nich totalita, novembrové udalosti nazývajú zamatovou revolúciou. Revolúcia je proces radikálnych zmien, ktoré vedú ku kvalitatívne lepšiemu stavu a má predbehnúť za podpory väčšiny obyvateľstva. Aká je to revolúcia, keď za kapitalizmus v prieskume verejnej mienky, ktorý sa uskutočnil v decembri 89, hlasovalo necelých 6% obyvateľstva? Mnoho vecí sa ľuďom nepáčilo. Chceli zmenu, ale rozhodne ju chceli v rámci socializmu, nie kapitalizmu. Je nutné hovoriť o tom, či tie zmeny boli kvalitatívne lepšie. Ja pochybujem, veď ako môže byť lepšia spoločnosť, kde je človek vykorisťovaný človekom, kde sú ľudia vedení k egoizmu a peniaze sú jedinou modlou a jediným zmyslom života. Tieto fakty jasne ukazujú, že názor revolúcia je zlý, išlo o štátny prevrat, respektíve kontrarevolúciu. A to preto, lebo sme sa vrátili stavu, ktorý tu bol pred februárom 1948, vývojovo to bol návrat o viac než 60 rokov. Do spoločnosti, kde sa človek cítil slobodnejšie, šťastnejšie, lebo vedel, že buduje lepší svet. Keď v súčasnosti niekomu zo zahraničia povieme, že pred viac než 20 rokmi manželia dostali zadarmo byt, ich deti mali bezplatné školstvo a zdravotníctvo, mali záruku, že nikdy nebudú mať existenčné problémy, tak si pomyslí, že je to rozprávka. Moju generáciu čaká to, že vlastné byty nebudeme mať nikdy
ak ich náhodou aj budeme mať, tak ich budeme splácať celý život. Pred 22 rokmi tí, ktorí štrngali na námestiach, dali do hry aj našu budúcnosť a bohužiaľ prehrali. Ale nedávam im to za vinu, nemohli vedieť, ako to dopadne. Ale samozrejme sú aj vinníci. Som zvedavý, ako môže taký Václav Havel chodiť po Prahe okolo desiatok bezdomovcov. Neviem, ako sa im môže pozrieť do tváre, veď je to aj jeho vina, že takto dopadli. Sľuboval na svoju česť, že nechce zničiť socializmus, že nechce, aby boli ľudia prepušťaní zo zamestnaní. Armáda nezamestnaných a tisíce ľudských životov sú dôkazom, že klamal. Chcem povedať, že komunistické hnutie má v dnešnej dobe čo povedať. Mysleli si, že nás zničia, ale my vieme, že sa im to nepodarí. Nech nám hovoria, že sme nedemokratickí, nech nám hovoria, že patríme na smetisko dejín. My sme tu, my tu aj budeme a skôr či neskôr naša vec vyťazí. Lebo ak chce ľudstvo prežiť, musí uvažovať nad inými alternatívami, ako je kapitalizmus. Ďakujem za pozornosť.